Poprosím ctené kolegyne, kolegovia, trošku kľudu. Pán kolega, nech sa páči, máte slovo. Vážený pán predseda, vážené drahé kolegyne a kolegovia, dnes sa vám ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky v tomto volebnom období prihováram posledný krát. Najprv mi dovolte ospravedlniť sa vám za svoje zlyhanie. Mojím priestupkom som poškodil dôveru občanov v politiku a tiež som vrhol zlé svetlo na tento poslanecký zbor, na vás, milí kolegovia, drahé kolegyne. A za toto sa vám chcem ospravedlniť. Poslanecký mandát vnímam ako veľmi vzácne poslanie a obrovskú dôveru občanov Slovenskej republiky. A s poslaneckým mandátom sa nehazarduje. Rovnako vážne a vzácne sú pre mňa však hodnoty čestnosti, spravodlivosti, dobrého príkladu, pravdy. A pre tieto hodnoty som sa dnes rozhodol, že vyvediem politickú zodpovednosť, teda rozhodol som sa už skôr, ale vyvodím politickú zodpovednosť za svoje konanie a zajtra sa vzdám poslaneckého mandátu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som sa poďakoval za dôveru a podporu všetkým voličom, všetkým občanom Slovenskej republiky. A takisto sa chcem poďakovať vám, drahé kolegyne, kolegovia, za priateľské vzťahy, za všetky dialógy, diskusie, ktoré boli často vecné, ale niekedy boli veľmi ostré. Ak som v politickom zápale boja prekročil hranicu slušnosti a niekoho z vás som sa dotkol, tak mi, prosím, prepáčte, odpustite. Chcem vám niečo zapriať nakoniec. Prajem vám, aby ste všetko, čo budete robiť, robili prospech občanov Slovenskej republiky, aby ste prinášali dobré rozhodnutia pre všetkých obyvateľov tejto krajiny, pre celé Slovensko a takisto, aby ste boli pre nás všetkých dobrým príkladom. Ešte raz ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, pán kolega, ďakujem pekne za vaše vystúpenie a tiež vám chcem popriať, myslím si, že nielen za seba, ale za nás všetkých aj za tých, ktorí tu nie sú. Veľa šťastia v osobnom aj v pracovnom živote. Nech sa vám darí, nech ste zdraví a uvidíme, tie cesty životné aj politické sú nevyspytateľné. Určite sa ešte stretneme v regiónoch alebo kdekoľvek inde, takže naozaj úprimne všetko dobré vám prajem a ďakujem pekne aj za tento záverečný, naozaj veľmi kultivovaný a úprimný príhovor. Ďakujem.